Milí priatelia, posledné roky nás prenasleduje jedna kríza za druhou a vyzerá to tak, že nás budú likvidovať hypotéky. Hypotéky majú naraz viac ako o 50%. Jednotlivé splátky, ktoré sú viazané na úrokovú mieru Európskej centrálnej banky, budú povýšené. Žiaľ, rada guvernérov, medzi ktorými sedí aj náš zástupca, schválila navýšenie. Na jeseň, ak naša vláda nič neurobí, budú rásť jednotlivé splátky pre občanov, ktorí majú hypotéky. Je to obrovský problém. Porovnal by som ho s cenami energií. Ak to opäť necháme na poslednú chvíľu, budeme mať veľké problémy s tým, že domácnosti nebudú vládať platiť tieto hypotéky. Tak ako podnikatelia, ktorí museli zatvárať svoje prevádzky, budú ľudia ohrození. Preto nie je čo čakať a musíme bezodkladne konať, aby vláda prijala opatrenia, kedy sa tieto nárasty cien hypoték vykompenzujú. Reálne hrozí, že ak máte splátku 300 eur, budete splácať viac ako 500 eur. Konajme, a preto ma veľmi teší, že naši priatelia na čele s poslancom Tarabom, ktorý je tu so mnou, nedovolenkujú. Určite by sa mal vrátiť aj Sulík, aj Kolár z dovolenky a podporiť tak ako Hlas aj Smer, ktorý ideme osloviť, našu iniciatívu s mimoriadnou schôdzou. Dámy a páni, vyslovene sa na nás valí hypotekárne tsunami a sociálna kríza, ktorá má dva základné rozmery. Premiér Odor, ktorý sa vyparil, ktorý v podstate vláda už 1,5 mesiaca dovolenkuje, nám len tak mimochodom oznamujú, že od 1. januára pôjdu hore ceny energii, elektriny, plynu o 80 až 100%. A to v čase, kedy reálne príjmy na Slovensku klesli o viac ako 5%, to v čase, kedy od momentu, kedy sa merá ukazovateľ, Slovákom reálne začali klesať úspory v bankách, už sa dostávame na úroveň, kedy Slováci prestávajú čokoľvek sporiť, a to preto, pretože nevládzu pri dnešnom nastavení uhradzať všetky svoje výdavky, a to aj napriek tomu, že majú prácu. Ja som šokovaný, že Zuzana Čaputová rieši len pohodu, riešia svoje problémy, ale neriešia problémy ľudí. Preto Slovenská národná strana prišla nielen s iniciatívou, aby sme poukázali na to, že vláda nič nerobí, ale aby sme aj jasne vyslali signál, čo treba urobiť. Poprvé, tento rok slovenské banky vykazujú za prvý pol rok o 51% viac ziskov, ako to bolo minulý rok. A minulý rok urobili viac ako 800 miliónový zisk. Táto miera narastu zisku ide práve na úkor ľudí, pretože narastli úrokové sádzby, z ktorých profitujú najmä banky. To znamená, my vyzývame vládu, a chceme to urobiť aj na mimoriadnej schôdzi, aby okamžite prišla s mechanizmom, kedy banky budú motivované, aby pomohli predovšetkým tým sociálnym vrstvám, tej strednej triede, nižšej strednej triede, ktorá si zobrala hypotéku na nehnuteľnosť, kde má trvalý pobyt. My nemôžeme dopustiť, aby ľudia začali prichádzať o strechu nad hlavou. Druhá vec, ktorá pred nami stojí, je jasne zadefinovať, že do roku 2025 až 40% hypoték má prejsť refinancovaním, kedy ľudia budú postavení pred realitu, že im narastú, ako povedal predseda Andrej Danko, o viac ako 50% mesačné splátky. Pri tomto ekonomickom nastavení je to neudržateľné. My v mene štátu musíme zabrániť, aby sa v krátkej dobe cez exekúcie, cez dražby dostal veľký počet bytov na trh, pretože dojde ku kolapsu cien s nehnuteľnosťami a to postihne aj tých, ktorí tie splátky ešte dokážu splácať, pretože banky ich následne vyzvú, aby doplatili zostatkovú časť. A to, že sme strana, ktorá myslí nielen sociálne, ale na rozdiel od týchto ľudí, ktorí tu behajú s nejakými fiatkami 500 a ľudí opijajú rožkami, sme aj zodpovední makroekonomicky. Chceme navrhnúť, aby štát pre tých ľudí, ktorým takto príde na pomoc, aj v kombinácii s bankami, aby štát na tom nebol zo strednodobého hľadiska stratový a aby sa zaviedol mechanizmus,
že všetkým tým, ktorý sa pomôže, tak v prípade, že príde vlastne k predaju nehnuteľnosti, tak ten rozdiel, ktorý štát za nich zaplatí, aby sa potom pri predaji nehnuteľnosti vlastne štát vedel týmto peniazom dostať tak, aby sa na druhej strane nepodporovalo vlastne neplatenie. Ale my nemôžeme dovoliť, aby sme dnes uvrhli 40% domácností, ktoré majú na sebe hypotéku, do vážnych existenčných problémov. Preto ďakujem aj za podporu strany SNS v tejto iniciatíve. Budeme kontaktovať kolegov v opozícii, aby sme jednotne prišli s riešením, keď už vláda Zuzany Čapotovej prospech Slovakov nerobí vôbec nič. Ja verím, že sa k Tomášovi Hlas a Smer pridajú. Nie jednu schôdzu im podporil. A na záver poviem, existuje aj efektívne riešenie. Ak nás banky budú drancovať, my budeme hlasovať v budúcom parlamente za to, že ich zdaníme tak, ako boli zdanené v minulosti, a peniaze pre vás vám vrátime dotáciou na hypotéky.